Ideálne ETF portfólio. Najväčší klam finančného internetu. Ak ho len slepo skopíruješ, v roku 2026 tvrdo narazíš. Všetci ti tlačia tie isté 3 trapné indexy. Svet, Amerika, rozvojové trhy. Znie to strašne rozumne, kým si neuvedomíš jednu zásadnú vec. Také portfólio, ktoré je ideálne pre 20-ročného študenta, čo býva u mami, je pre otca s rodinou a s hypotékou čistý hazard. Neexistuje svätá trojica fondov, ktorá funguje najlepšie pre všetkých. Ak ti niekto tvrdí opak, tipujem, že na tebe chce len dobre zarobiť. Skutočné investovanie nie je o tom, čo nakupujú davy. Je to o matematike, ktorá sedí práve tebe. Ináč len strieľaš do tmy. Pošli to do videokamošovi, ktorý si otvoril investičný účet a myslí si, že úplne stačí kúpiť index a má vystarané. Chceš vedieť, ako vyzerá portfólio postavené na tvojich cieľoch a nie na tom, čo je akurát v móde? Napíš mi do komentára slovo plán. Pošlem ti štruktúru, podľa ktorej si vyskladáš tvoje portfólio na mieru a nie podľa nejakej šablóny z TikToku. Pretože